Zmeň toto na toto za menej ako minútu. Otvoríme si Color Page DaVinci Resolve. Nájdeme si značku našej kamery a prevedieme RAW formát v prvej nóde. Klávesovou skratkou Alt-S si vytvoríme novú nódu. Zapneme si Color Wheels a histogram si zmeníme na Waveform. Dolná hladina nám ukazuje kontrast, horná zase highlighty. Pomocou Lift a Gain ich vyrovnáme cez Color Wheels. Kontrast čo najnižšie, highlights čo najvyššie. Na obraze a na krivke môžeme sledovať prepál, s ním sme aj počítali a myslím, že v tomto prípade nevadí. Gamou doladíme ešte stredné tóny. Obrazu ešte musíme dodať farbu, na to tu máme saturáciu. Ja ju zdvihnem o 10, ale môže to byť rozličné. A ak by si chcel viac takýchto návodov, tak mi to napíš dole do komentu.